Jaj, príbeh s ponožkou? No. To by som vám mal povedať. Možno tu mám aj tie kraťase niekde, ty kokos. Prosím, mám také kraťase, na ktorých je na ľavej, vlastne na vačky sú zo suchého zipsu. A tam sa o čokoľvek nalepí, na ten suchý zips, vieš, skurvený. No a predstav si, hovorím, že kokot, že jasné, že čak idem pre frajerku, zavedem do roboty a skočím proste pre tým na nákup, že poviem do Billy, vieš. Tak si predstav, ty kokos, že i kraťan si pobile normálne. A to najskôr, ešte predtým bol príbeh vlastne, čo sa týka Pokémonov, že som išiel autom, jedna ruka proste v telefóne a chytal som Pokémonov, blablabla, to strašne dlho trvalo. Celý čas, chat. Prešiel som od domu pre Klaudy, z Klaudy sme išli do Billy, celú Billu som s ním prešiel a vidím z Billy von a hovorím si, že ja som fakt kokot a normálne som mal na ľavej strane, na tom suchom zipse, normálne nalepenú ponožku, si predstav, jednu fialovú ponožku Segrinu som mal nalepenú na onom. Ježiš, vy cringeujete, vy kokodi skurvení? Ja vás zajebem. Ja som s tým behal po Bile a mal som ponožku nalepenú na stehne, jebe ti na hlavu. Ej, ty si koko, na to sa mi stalo? Ej, vy ste retardovaní. Dobre, už vám nič nikdy nepoviem. Mám vás piči, zmizite mi z očí. Však to si ten nosí, ty koko, hej? Prečo cringeujete, že? Čo to kurva má znamenať? To keby vy spravíte, že máte ponožku kurva nalepenú na stene a beháte s ním po obchode týkon medzi ľuďmi cez deň, nejako netopiera v noci. Ježiš, okej, okay. Čiže by sme skončili. Žiadny zážitok vám už nikdy nepoviem. Vypájnite do piče. Takže to není smiešné. Takže ty keby proste, okej, okay. Takže ty keby ideš po obchode, kokoda, ideš si napríklad pre Red Bull, zoberieš si čipsy a kúkáš sa vedľa seba a tam čávo ty kokot normálne sfrajerkuje a má ponožku nalepenú na stehne a nevie o tom. A kúka sa do telefónu a obzera si tam, ja neviem, čo som si vyberal, melóny alebo aké kokotiny. To by nebolo smiešné, to by bolo cringe. OK, chat, presvedčili ste ma. Presvedčili ste ma, ideme ešte raz. Fiety pilo vie spieť. Ty kokot. To se teď nosí ty idiot společně s ledvinkou a sandálema. Dobre. Že jak sa nás snaží presvedčiť, že to je vtipné. Dobre, čiže my sme spolu skončili. Viete, čo teraz spravím? Dívajte sa. Zrušíme submod. Dívaj sa. Tohle by si môj kamaráti. Sabi ma nenávidia, som zistil. Sabi, zmizni mi z očí, nechcem vás ani vidieť. Dobre. Sedmička a devína. To bude predlak celkom. Ideme proti ním, ale vidím do píče od nich. Čaute, pleby. Bolo to smiešné? Pleby, prosím vás, zastanete si ma. Bolo to smiešné, alebo nebolo? Bolo to smiešné alebo nie? Pleby, prosím vás, nekrinčujte a povedzte mi úprimne, bolo to smiešné alebo nie? Ty kurva, to bude ako ťažké. Toto bude celkom halus. Aby som mi zatrápera asi. To by bol taký istejší. Bex vybrejnil. Jo, a Speedy Da King, dík za 2 mesiace, rýs, substar, vidím ťa späť, veľké dibro. Rezbe zúštedlu. Dajte akcept, kuchuti, dajte ready. Počkaj, 30, 48, 40 a 41. Takže tu sa môže stačiť, to je na piču, že zrovna finálna hra o Rank Up. Tu sa môže stať, že dostanem strašne na piču. Obo, jak majú tieto, Lukáš mi to vysvetoval, že ak majú tieto kufríky vyjebané, tak môžu mať, že celý ten kufrík minú na to, aby popli instantne ten generátor. Instantne. Takže môže sa stať, že prehrám. Môže sa stať, že strašne rýchlo prehrám, že... Ponožku som mal na stehne, nalepenú. Fialovú Segrinu. Čo ti jebe?